spúšť musíš stlačiť, no. Drž to, dobre to drž. Poradne to stlač. Pohárikom? No, áno. No. Znova. Môžeš ešte. Koľko chceš? Dobre. Chcú dávať po jednej. A pekne na niekoho, kto ťa nahneval, nejaký profák a bám to do neho. Dobre, nejaký. A či si skús otočiť tú páčku na druhú stranu? Počkaj, ja ti prepnem. Ale nemakni sa, drž to. No, a teraz môžeš spúšť podržať chvíľku. Prečo? Ne, Neboj sa, neboj sa. nechcem to. No, tam, bol komár. No, podrž to. Neboj sa toho, raz to musí. Prvýkrát je najhoršie, bo to už není také zlé. No, tak ideš. ne. Podrž to. Tak stačí stlačiť. Ja to nechcem. Choď si stroj, ty. Bojím trošku. Choď si stroj. Poď ty. Neboj sa toho. Podrž to. Si zastrieľame, keď podrž to. Spomen si, kto sa nastrál. Len keď spravíš toto, tak... No, to stačí. Dobre. Ty zober, že by si sa tým živil, hej? Každý deň toto v ruke a páliť po nejakých, to není sranda.